V sobotu 5. marca sa konali voľby do Národnej rady Slovenskej republiky. V týchto už 9. parlamentných voľbách od dnešnej revolúcie v roku 1989 sa o priazeň voličov uchádzalo 23 politických subjektov. Na základe výsledkov zverejnených štatistickým úradom sa víťazom stala strana Smer sociálna demokracia so ziskom 28,28%, čo je zabezpečilo 49 kresiel v parlamente. Druhá v poradí, strana SAS, získala 12,10% a 21 kresiel. Tretím najúspešnejším je hnutie Oľano Nova, ktorú podporilo 11% voličov a v Národnej rade bude mať 19 postov. Ďalšia v poradí, Slovenská národná strana, získala 8,64% hlasov a 15 kresiel. Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko, dostala 8% hlasov a obsadí 14 kresiel. Do parlamentu sa dostalo aj politické hnutie Sme rodina Boris Kolár s počtom hlasov 6,62%, ktoré bude mať 11 kresiel, rovnako ako Most Híd, ktoré volilo 6,5% oprávnených voličov. 8. parlamentnou stranou bude strana Sieť. Získala 5,6% hlasov, čo je zabezpečilo 10 postov v budúcej Národnej rade. Volebná účasť na Slovensku dosiahla 59,82%. V samotnom Holíči bola účasť na voľbách 54,69%. Z celkového počtu 9065 občanov zapísaných v zoznamoch voličov prišlo k volebným schránkam 4958 občanov. Platných odovzdaných hlasovacích lístkov bolo 4864. V Holíči získala najväčšiu podporu strana Smer sociálna demokracia, ktorú volilo 1240 občanov, čo je 25,5%. Ako druhá sa umiestnila SAS s podporou 709 voličov a ziskom 14,6%. Tretí v poradí skončili Oľano Nova, ktorým dalo svoj hlas 694 voličov, čo je 14,3%. Štvrtý najvyšší počet 523 hlasov a 10,8% získala strana Kotleba ľudová strana Naše Slovensko. Ako piate skončilo politické hnutie Sme rodina Boris Kolár so ziskom 417 hlasov, čo je 8,6%. Z kandidátov do Národnej rady z mesta Holíč z pohľadu preferenčných hlasov bola najúspešnejšou Viera Kučerová zo strany Smer SD, ktorá dostala podporu 248 holíckych voličov. Druhý najvyšší počet 70 preferenčných hlasov získal Igor Bartošík z KDH. Nasledujú Michal Janošík s 22 a Roman Hrnčirík s 20 hlasmi, obaja z SDKU DS. 16 hlasov dostal kandidát Komunistickej strany Slovenska Jaroslav Studený. O 6 hlasov menej získal Miroslav Jobus z SDKU DS. Po 6 hlasoch získali zhodne Radoslav Kalný z Mostu Híd a Dušan Štrbáň, kandidujúci za Slovenskú občiansku koalíciu. Ako je zrejme z uverejneného zoznamu zvolených poslancov, na základe údajov štatistického úradu, Holíč tento raz svojho zástupcu v slovenskom parlamente mať nebude.